Sláva Isusu Christu. Sláva na veky Bohu. Drohé i vozľúblené bratia i sestry, dnešňa nedíľa sa volať nedíľa pred roždestvom Christovým. Lebo v tomto týždňu budeme slavití narodenia Christovo, narodenia Bože. A v túto nedíľu dnešnú je ustanovené čítati rodokmeň Isusa Krista i potom zvísť o jeho narodeniu. I v tom rodokmeňu sme čítali všetkých 14 pokolení od Abrahama až do babylonského, až do Davida, ďalších 14 pokolení od Davida do babylonského zajatia i posledných 14 pokolení od babylonského zajatia až do Isusa Krista. I našto nám je znatý toto mena všetko čítati i spomínati? Na to, že by sme si pripomli ich život i že by sme si pripomli, jak aj ťažko i na druhej strane krásny prichádzal čas, keď sa Hospod Boh mal vrnúti nazad meždu ľudej i naroditi na zemli. I tak sme si spomli na Abrahama, ktorý musil opustiti všetkých blízkych i svoju rodnú krajinu, žeby pripravil podmienky na vznik Cerkvi Božej, žeby Hospod Boh z jeho pokolenia, ľudí, ktorí boli veriaci, sotvoril bratstvo i sesterstvo v Christu, žeby ešte do Christa ľudia už s Bohom žili, Christos je večný i bol i pred narodením už vo večnosti. I tak sojedinial Hospod Boh ľuďoch perše v starozákonnú cerkvu. I na to boli potrebné veľké obety. I tak Abraham skutočný tak všetko obetoval, že bol ochotný dokonca i syna svojho obetovati, keď by to Boh chtil. No Hospod Boh mu zavčasu rýchlo povil, nie, ja nechcú, že by ste nikoho zabíjali, že by ste nikoho krvavé žertvy prinašali, ale Boh chtil naše srdce. Chtil, že by sme Hospodu Bohu prinašali ľubov svoju, že by sme mu prinašali svoju pozornosť, svoju molitvu, svoj post i hlavne svoju ľubov. Toto je najmilšia obeta Bohu. Nijaké krvavé obete Hospod Boh nechce, ale radšej chce, že by sme ho ľubili i že by sme ľubili jeden druhého. I potom sme spomínali Izáka, i Jakuba, i mnohých ďalších, Josifa pravedného, ktorý s mnohými veľkými ťažkosťami, ale i radosťami pripravovali cestu ku narodeniu Božomu. I tak prichádzať pomalu to ten čas, taký predprazdenstvený, kedy už dneska dokonca už sme čítali aj Evangelie o tom, jak sa Syn Boží narodil. I nám je treba si uvedomiti, že všetok tot čas postný, ktorý teraz bol 40 dní, bol daný nám na to, že by sme dokázali odolať všelijakým nastrahám, ktoré by nás mohli od Boha odvesti. Veľkým zabavám, všelijakým rozkošam i rozvlečiňam, že by sme neoddali svoju dušu iba televízoru a všelijakým požitkom, ale tak nás cerkou sa snažila privesti, že by sme sa posústredili, pomodlili dobrý a pripravili na to, že by sme mohli ozaj pochopiti, našto my tu na sme na tej zemi. Našto my tu sme. Na to, vozľúblené moji, že by sme jeden druhomu slúžili a Boha proslavili. Na to sme tu nás stvorení, že by sme jeden druhomu radosť v životi urobili, že by sme jeden druhomu pomohli, že by sme sa naučili jeden druhého vyslúchati i dobrý poraditi, že by sme sa naučili jeden pre druhého sa namáhati
A tomu všetkomu nás učí cerku. Aj my, keď čítame, a mali by sme čítať teraz v posti Evangelie, tam čítame, čo Kristus hovorí. Neprišol jem, že by mňa obsluhovali, ale že by jem druhým slúžil. A že by jem ukázal aj príklad, Kristus hovorí, zoberte si odo mňa príklad, že jem krotký a pokorný srdcom. Nepovyšujem sa nad druhých. Dokonca Kristus hovorí, neprišol jem ani odsúdiť hriešnikov, ale spasiť, zachraniť. I tak my nemáme ani súdiť, nemali by sme ani sa dať obsluhovať, ale naopak slúžiť druhým, pomáhať druhým, milé slovo znať povistý, priateľstvo dotrímať, manželstvo o vernosti zachraniť i všetko zrobiť, pretože by i my, i naše deti mohli žiť v pevných, spokojných domovoch, kde je ľubov i mír. Toto je naša úloha. Jak Kristus hovorí, ja jem pokorný i krotký. I my máme nesa hadáti, nemáme jeden druhomu zaviditi, nemáme si podpichovačno reči hovoriti i škoditi slovami abo skutkom, ale naučiti sa, jak zrenicu oka hraniti svojho bližňoho. I sa starati, že by sme nikomu bolest neurobili, nijakým spôsobom, i tomu by sme sa mali my učiti. Za to nám cerkva už 40 dní hovorila, že sa poste, že by sme o tom všetko my rozmýšľali, pročítali si dašto dobre i sa naučili tvoriti dobro. I v tom nám mať pomoči aj to, že by sme sa neprejídali i neopíjali, ale skromní i pokorní jili nemnoho i také len jídlo, ktoré nám Boh blahoslovil, že by sme v požitkách svoju dušu nezahubili. Pretože srdce tučné Hospoda Boha proslavľati nebude. Tak sa píše vo Sviatom písmi, chráňte sa od srdca tučnoho. Iži tak, i nielen telesné srdce, i toto dokonca, do ktorých hovoria, že kto sa objídať, išči aj telesné srdce mať plné, obalené tukom. Ale hlavne duchovné srdce, že by sme nemali obalené hrichom. Toto musíme dávať veľký pozor na svoje myšlienky, na svoje oči, na svoje pohľady, na svoje chuťky, na to, kde my chodíme, o čím vysidujeme, čo robíme, o čím hovoríme. Toto je veľmi vážne, že by sme hrichom neobložili srdce, pretože potom je ťažko tvoriť dobre. I hovoriť apoštol Jakub, za to vaši molitvy veľoraz nemajú nejakú silu, pretože keby ste aj dašto dostali, na hrych premarnite. I za to veľa raz nedostáva sa na mnohé veci, lebo by sme to na hrych premarnili. I tak sme prežili skutočne do tých 40 dní v povolaní vecej sa posnažiti dobro hledati, dobro skúmati, o dobro čitati, o dobro sa snažiti, a nie o požitky. Nie o telesné všelijaké slasti, ale naučiti sa tvoriti dobro i služiti Bohu i ľuďom. I už jak sa to komu z nás podarilo, každý si musí svoje svedomie spýtovati sám. Ja verím a dúfam, že každý z nás sa posnažil a že sa išti až do zavtrajšieho večera i do útorka rána, išti posnažíme, išti lepšie očistiti dušu a pripraviti na narodenia Bože. Pretože podstatou sviatku roždejstva Kristovho je, že by sa v nás narodil Boh. Že by sa v nás narodila ľubov, znamená my, náš Boh je ľubov. Tak sa píše vo Sviatom písmi. Boh jest ľubov, znamená ľubov. A my, znamená, veríme Boha, ktorý je láska. A nám treba, že by sa utorok v nás zrodila láska. O toto by sme sa mali snažiť. Tak sa pripraviť, že by sme sa naučili ľubiť a obetovať pre druhých. Toto by sa v nás malo v utorok zrodiť. A či sa toto zrodiť alebo nie, závisí od našej, aj od našej snahy a pripravy. Jak my sa pripravujeme, jak sa snažíme.
I tak každý sa posnažme poriadni pre dobro naše i ostatných pripraviti na útorok, že by sa v nás naozaj narodil Isus Hristos, ktorý je ľubov. A v tej prípravi sa nedajme odraditi nejakýma pokušeniami, lebo Boh furt bude nám nás volati, ale diabol nás bude pokúšati. I on nás pokúšať všemožný, že by sme sa vzdali. Napríklad, človek dá što zlyhať a što mu diabol povist. A to už nemá význam, ty už je beznadejný prípad, ty už je zatratený. Nie, nikda sa nedajme takto s diabolom poklamati, lebo Boh, ktorý je ľubov, nás čekať do posledného dýchu. Nás nevyžene. A Isus Hristos hovorí, toho, kto prichádza ku mni, ja nikda nevyženu von. I tak my sa len furt vertajme nazad, nehľaďme na to, že sa nám dašto v životi nepodarilo, ale s radosťou, s chuťou pribíhajme ku milostivomu, dobromu Bohu. Náš Boh je ľubov. Náš Boh nie je mstivý, ani nejaký sudivý, ale náš Boh je milosrdný i dobrý. I tak ku ňomu sa nikda nebojme prichoditi i sa vertati aj po našich pádoch alebo nejakých sklamaniach. I nedajme si spochybniti našu víru, lebo diabol čerez rôznych ľudí nám bude očerňovati cerkov, očerňovati veriacich, očerňovati Krista, dokonca dneska sú filmy proti Kristovi. Dneska nám bude svit očerňovati Bibliju, Sviate písmo, že to sú hlúposti. I diabol bude očerňovati i bohoslužby naše, i molitvu, i z postu sa vysmívati i zo siaštenikov. S ničím s tým si nedajme vziati víru. Pretože my, keď Boh Hristos povil, že neprišol jem suditi, ani my si nedovolujme nikoho suditi. Každý sa tu snažit podľa miery svojich síl. Keby sa kto nesnažil, tá tu nie je. Každý i tu za to prišiel, jeden slabúčky, druhý trošku silnejší, ale každý tu prišiel, lebo chtiel priti. Každý sa snažiť. I my tu na nikoho nepodlamujme, ale každomu doprajme čas, že by mal možnosť sa spamiatati i najti síly žiti lepšie. Aj keď vidíme nejaký nedostatok, ho zakrýjme, sa pomoľme, Bože, odpust mu, ja mám väčšie hrychy i my prepač, i nám pomôž všetkým sa dajak spasiti. I toto je veľký dar Bohu, ktorý Hospod Boh od nás očakávať. A nedajme sa odraditi ani dajakýma neúspechami, aj v bežnom životi. Jem čítal o jednom takom mužovi, ktorý nebol išči bar zvocerkovlený, znamená, že išči slabo chodil do cerkvi, ale jeho žena sa ho snažila poťahnutý i on začal čítať cerkovné knižky, uvíril Boha, začal chodiť do cerkvi, snažil sa, ale sa mu stala taká nepríjemnosť. Keď čekali sedme dieťa, nemali na čím chodiť. Nemali auto a keď mali dovtedy také staré, malé, nepomyslili sa do neho a potrebovali i ku roboti, i dalje trošku navštíviti takovo. I tak šporili, dlho rok šporili, že by si také staršie kúpili väčšie auto. I jak si ho kúpili, pravi žena bola tehotná so siedmom detskom, prinesli ho do chrámu posviatiti, otec duchovný im ho s veľkou radosťou posviatil i oni sa tešili. Ale na druhý deň prišiel tot muž ku otcovi duchovnomu i hovorí mu, oče, auto sa pokazilo veľmi vážne, jem volal opravára, ktorý povedal, že to bude stáť dosť veľa peňaz, jak to je možné, oče? Ja jem tak uvíril, jem prišiel posiatiti auto, i tak jem sa tešil, čom tak Boh dopustil, že sa na druhý deň pokazilo? Všetko peniazy, čo sme mali, sme si odopierali roky, sme na to dali. Aj to tá rodina, ktorá nám prodala auto, jem ich poznal, svedomití ľudia, všetko prekontrolovali, nič zlé nechtili. A smoďte, na druhý deň po posiačiňu auta sa auto pokazilo. I otec duchovný mu povedal, nič
sa nedaj do zúfalstva privesti, choď spokojne domu, len sa moľ, uvidíš, Boh dobrý, nič len tak nedopúšťa. Na ďalší deň prišiel celý radosný tot muž do cerkvy, až sa siaštení zľakmu, že čo to za zmena, čo to sa stalo, i tot muž hovorí, oče, dobrý jem zrobil, že im auto posviatil. I Hospod Boh stojí pri nás. I sa otec duchovný pýta, a jak to je možné? I vin hovorí, si predstavte, na ďalší deň ráno jem prišiel ku autu, zámok vylamaný, takto sa pokúšal ho vkrasti a nemoh bo je pokazené. Inakšie bo už bolo vkradené i nikda by sme už ho veci nevideli. I tak si ho s Božom pomocom dáme opraviti i bude naše. I tak sa tišil i Bohu ďakoval za všetko, jak Boh vidíte, vyzerať, že nepríjemnosť, ale predsa len Boh dopustí toto, čo je pro nás najlepšie. I nereptajme nikda, bo Boh je s nami. Boh pri nás stojí. I išli tot otec duchovný si predstavte pomoh zrobiti zbierku na tú opravu. Mnoho prispili, že všetká oprava sa zaplatila i tot muž sa v cerkvi prosí svojich bratov, sestroch. Jak to ste tak štedri boli? Čom to ste tak štedri boli? I oni hovoria, už je zabil, keľo raz je nám pomoh. I tak ma som trošku verili toto, s čím on ku ním mnoho raz s dobrou pomocnou rukou prichádzal, im pomáhal i oni mu to verili, pomohli v ťažkej chvíli i všetko dobrý skončilo i dobrý dopadlo. Vidíte, tak Hospod Boh sa o nás stará i v bežných vecach, nielen v takých veľkých duchovných, to tých hlavných, ale v bežných vecach Hospod Boh stojí pri nás i my stojíme pri Bohu, ľúbme Otca Nebesného z celého srdca, aj ľuďoch okolo nás, každý jeden, každého ľúbme silno i to bude najkrajší i najväčší dar Christu Bohu, ktorý sa narodí za krátko v nás. Sláva Isusu Christu. Sláva na veky Bohu.